Teraz príde asi najsilnejšia zostava, akú vám dnes večer vieme ponúknuť. Bude to hneď trojica. Dominika Hricová, Monika Jendráková a Maroš Kic. Takže vítajte, je to vaše. Dobrý večer, ja by som vás predstavila, to je Dominika, Maroš a ja som Monika. Takže nevadí, možno to. Takže predstavíme našu ideu alebo víziu toho, ako by mal Trenčín vyzerať podľa nás ako mesto na rieke. Naše rozmýšľanie a to, ako sme postupovali. Chceme vám ukázať pár príkladov, ktorými chceme dokumentovať to, že náš návrh je realizovateľný. Vlastne aj my sami sme si to na tom overili. Prvým príkladom je riešenie dopravnej križovatky. Je to dopravný úzol, kde sa vlastne spájali všetky druhy dopravy. A tento ateliér ten problém riešil tak, že nad túto križovatku dal plato, čo sa nám zdalo ako vhodné riešenie aj to pre nás, pretože z toho plata boli ďalej rampami, v iných úrovniach vlastne bol prístup k vode a na nižšie úrovne sprístupnený. Ďalším príkladom je Staromestská ulica v Bratislave, kde sa nám páčilo vlastne to, že to naše plato by mohlo byť také v niektorých miestach perforované a odľahčené, aby nemalo taký ten ťaživý dojem, keďže sme ho chceli použiť na relatívne veľkej ploche. A taktiež to, že sme pešie ťahy považovali za tie najdôležitejšie v rámci územia, ktoré sme riešili. Tento príklad bol v podstate riešením toho, že sme chceli nábrežia a tú hladinu vodnú sprístupniť takým terasovitým spôsobom, ako je nie až v takejto mierke, ako je vidieť na príklade, ale v tomto štýle nejakom. V podstate najviac ľudí sa zdržiava v centre mesta a týchto ľudí odtiaľto sme chceli dostať k nábrežiu a k vode samotnej. Ako môžete vidieť na tom treťom obrázku, tak nám v tom bránia už spomínané 3 bariéry. Hneď od začiatku sme sa zamýšľali v podstate nad mieroúrovňovými riešeniami, či už podchodmi, ako je to vidieť, alebo teda nad chodmi. Tu sme podkopali, alebo zakopali teda tú hlavnú komunikáciu. Na ďalšom slade sme zasa opačne dali ľudí pod chodmi, to boli také prvé koncepty naše. A nakoniec my sme zachovali to, že Aupark bude tam, kde je navrhovaný. Využili sme ho ako isté médium na transport ľudí a na to, aby sme ich tam prilákali a dostali na plato, lebo ako môžete vidieť, tak ľudí sme dostali k tomu Auparku, o ktorom sú taktiež priechody spravené, a pri Auparku sme vytvorili plato aj ďalej na nábreží, ktoré nám vlastne prekrylo tieto problémy a zdvihlo úroveň toho života pešiaka vyššie. Náš samotný návrh, že to môžete vidieť, teda ten náš návrh, rozsah toho riešenia územia, aké je veľké. Aupark nám slúžil na také zberné miesto tých ľudí, kde sa dostali na úroveň plata, ktoré je vytvorené aj na nábreží a na ktorom je zástavba. Priestor nábrežia je oddychová zóna a zástavba na nej je vlastne bývanie s občianskou vybavenosťou. Ďalej to postupuje do námestia, ktoré sme tam navrhli, kde je kultúrna a športová činnosť, a ďalej prechádza do administratívy vzhľadom na novonavrhovanú železničnú trať a ďalej pokračuje športová funkcia vlastne v okolí toho už existujúceho futbalového štadiónu. Druhý breh slúži na rekreáciu a oddych. Navrhovali sme tam ostrovy, ktoré sú takým istým dopovedaním už toho vtáčieho ostrova a slúžia na bližší kontakt toho druhého brehu už k tomu historickému centru. Tu sú trasy, cyklotrasy a pešie. V podstate, keď sa pešiak dostane pri
Auparku na naše plato, tak sa bez toho, aby musel prekonávať akúkoľvek dopravnú bariéru, dostane na vál, na nábrežie, na druhú stranu brehu alebo aj hore na ostrov. Takže v podstate všetky bariéry dopravné, ktoré tu sú, boli prekonané tým, že sme dostali pešiaka hore na plato. Detailnejšie sme si vybrali dve územia, a to ostrovy a samotné plato. Prvý detail sú ostrovy, kde každý ostrov má vlastnú funkciu. Prvý, ktorý v Tači, ktorý je existujúci, má vzdelávaciu funkciu. Pavilóny by slúžili na rôzne exkurzie, prednášky. Personál by vlastne oboznamoval ľudí s faunou a flórou toho ostrova a Trenčína samotného a vlastne jeho okolia. Ďalší ostrov bol ostrov kultúry, kde by pavilóny dávali priestor na tvorbu a prezentáciu všetkých druhov umenia. A posledný ostrov bol tak ostrov pohody a slúžil na oddych, rekreáciu. V pavilónoch bola občianská vybavenosť, nejaké výpožičné služby, občerstvenie a tak ďalej. Tak nejak sme si to predstavovali, toto je pohľad z cestného mosta na tie ostrovy a na pravý breh. Druhým detailom je plato, nami navrhované. Vlastne jeho funkcia, ako som už hovorila, je dostať pešiaka na vrch, nad úroveň všetkých bariér. A v podstate našim motom bolo, že povýšiť Trenčana nad jeho bariéry. Takže plato má funkciu tu, že spája, prekonáva ním bariéry a v podstate je to oddychová zóna taktiež. Teraz už nasledujú vizualizácie, predstava, bližšie približenie toho, ako by sme si to my predstavovali. Toto je samotné plato s zástavbou na nábreží a tu je Aupark vidieť. Toto je pri Auparku. Toto je z vtáčej perspektívy náš návrh, kde môžete vidieť vlastne z plata sa prechádza na mosty, nad ktorými sme vlastne my vytvorili ešte ďalší úroveň pre pešiaka a pre cyklistov. Prechádza to až od železnice a spája to, prechádza až na druhý breh vlastne. Toto je ten starý železničný most a nový. Tu môžete vidieť bližšie to naše peší ťah, ten navrhovaný mimoúrovňový most. To je to isté, len z iného pohľadu. To je promenáda na nábreží. A toto je cesta na železničný most. Toto je vlastne schodisko, ktoré vedie až priamo k hladine z toho plata, z nábrežia. A toto je námestie, kde máme vodnú plochu. My sme vlastne využili to vyústenie dažďovej vody, ktorá tam už je na to, a napríklad v zime tam môžu byť rôzne korčuliarské alebo iné akcie. Bola by tam zamrznutá v podstate vodná plocha, takisto by to mohlo byť v lete využívané ako amfiteáter. Pohľad zo zastavby na to námestie. A to je všetko. Ďakujem pekne za pozornosť. Takže videli ste prácu silnej trojky. Máte nejaké otázočky? Chcete sa spýtať, upresniť, vysvetliť? Videli sme tu taký vojenský princíp, že ideme do vody, že vytvárame novú pevninu, vytvárame nové úrovne, takže bolo to zaujímavé. Pokiaľ nemá nikto zatiaľ otázku, dali by ste si vy nejakú? Čo vás tak ako najviacej vytrápilo pri tom uvažovaní? No, pre nás bolo veľmi dôležité dostať toho Trenčana na tie bariéry, lebo tie bariéry fakt sú najväčším problémom toho Trenčína. A celkovo sme sa aj s tým platom dosť dlho hrali, aby to aj dobre vyzeralo, aby to proste bolo aj príjemné, bolo perforované a
aby vlastne tam bola aj taká príjemná atmosféra, aby proste tí ľudia tam aj chodili fakt a ho využívali. Dôležité bolo ešte pre nás, alebo také ťažšie bolo vytvoriť toto takéto námestie, čo je, lebo to sme vytvárali dlhšiu dobu a vlastne až po nejakých konzultáciách sme došli k tomu názoru, že to je tá vhodné prostredie na zatraktívnenie toho priestoru medzi tými dvoma mostami. Dobre, podáme niekomu mikrofón. Stabilný, otázka, či nemáme nič, všetko jasné. Super. Dobre, takže pokiaľ nič sa nechcete spýtať, prípadne potom v zákulisí ešte sa môžete osloviť alebo porozprávať s jednotlivými študentami. Tak ja ďakujem silnej trojke, teda Dominike, Monike Marošovi, Dominike Hricovej, Monike Jendrákovej a Marošovi Kicovi. Takže v rámci verejného diskurzu teda ste mali možnosť zhliadnúť také výber, myslím si, že toho najlepšieho z dobrého, čo študenti vytvorili. A na záver tohto nášho podvečerného večerného stretnutia ešte za neviem, mesto, fakulty a tak ďalej, pokiaľ by chcel prehovoriť, máte poslednú príležitosť, lebo potom vám ľudí pošlem vedľa. Takže najskôr pán profesor, nech sa páči. No, ja by som chcel na záver asi toľko povedať aj za nás za fakultu, že stavba miest, problémy urbanizmu a územného plánovania sú vecou verejnou. A my sme veľmi radi, že sme mohli teda zaradiť do našej témy také zadanie, kde študent sa nestretne alebo nevyrieši to zadanie len na akademickej pôde, ale stretne sa aj s verejnosťou. A myslím si, že toto dnešné stretnutie je pre nich aj pre vás, na všetkých, veľmi cennou skúsenosťou, pretože jednak táto komunikácia verejnosti odborníkov bude fungovať vtedy, keď sa navzájom takto budeme nejakým spôsobom informovať a musíme sa tej komunikácie samozrejme naučiť. Chcel by som povedať ešte aj jedno, aby ste to, čo ste videli, brali aj istou mierou tolerancie, pretože bol to v podstate aj na našej fakulte, a myslím aj kolega z Brna to tak skromne povedal, že som tretiak. Že je to vlastne prvý taký vážnejší urbanistický ateliér, urbanistická tvorba a urbanistický problém, s ktorým sa naši študenti stretli, takže majú ešte ten vývoj pred sebou. A vy všetci ste dnes, ktorí ste sem prišli, urobili veľa pre svoje zdravie, pretože my máme u nás na fakulte architektúry také jedno heslo, že denne trocha urbanizmu nezaškodí organizmu, a to sa stalo. Takže ďakujem. Ešte za projekt Trenčín City, nech sa páči pán Gero. Ja by som vám chcel povedať niečo k obsahu toho, čo sme videli trochu, a to v tom zmysle, že väčšina prác, asi ste mali tiež taký dojem, boli veľmi rôzni a dokonca niektoré práce snáď nám pripomínali akýsi katalóg architektúry, ku ktorému študenti pristupovali tak, že neriešili prakticky celú súvislosť prostredia, ale hľadali jednotlivé body. A to preto zadanie pre nás bude veľmi dôležité. Ja by som sám na to neprišiel, že takýmto spôsobom budú pristupovať, ale pri tom zadaní bude dôležité práve to vygenerovať akúsi spoločnú platformu pre tú súťaž, aby sa nám nestalo ako tu že dostaneme hromadu návrhov, ktoré budú dielčie, ktoré nebudú riešiť vlastne tie súvislosti, ale budú riešiť určité body len. A ja si myslím, že to je z týchto prác jedno z takých najdôležitejších poznaní a určite aj pre nás motivácia, ako vytvoriť zmysluplné zadanie, ktoré potom s vami prediskutujeme a prejednáme. Ďakujem. Ešte Tomáš by vám povedal pár vecí. Takže ďakujem veľmi pekne, len v krátkosti by som vás chcel veľmi poprosiť. Tu máme k dispozícii také papieriky, ktorými
by sme vás chceli obdariť a ktorými by sme boli veľmi radi, keby ste tieto samotné návrhy, či už tieto, ktoré boli prezentované, alebo tie, ktoré ostatné sa nachádzajú tuto vedľa v miestnosti, aby ste vyjadrili svoj osobný názor, čo sa vám páči, čo sa vám nepáči, s čím ste súhlasili, čo by ste niektorým návrhom vytkli. Takže veľmi jednoduchou formou len sa vyjadrite, že áno, nie, páči, nepáči, prilepíme. Takže študenti sú na to zvedaví už mi celú cestu. Aj nejaký nápad, samozrejme, to privítame ako reakcia, bereme to ako isté vyprovokovanie vašich myšlienok k tomu, aby nastala debata, aby nastala diskusia o tom, ako by sa to mohlo riešiť ďalej. Takže ja len toľko, takže ešte raz vás srdečne pozývam vedľa do miestnosti. Možno dostanete úplne iný pohľad na vec tým, že ste videli tieto prezentácie. Takže nech sa páči, ďakujem pekne. Že počuli ste, že páčivé modely máte označiť. A ešte predtým, než sa rozlúčime, tak by som poprosil nášho hostiteľa, pána primátora, nech sa páči. Ja chcem povedať, že veľmi pekne ďakujem. Pre mňa je to inšpiratívne, pre nás všetkých asi preto, lebo riešime momentálne modernizáciu železničnej trate a mnohí sme takí plní očakávaní, čo sa bude diať, pretože preto hovoríme hlavne o tých bariérach, ktoré nás čakajú v meste a mnohí ľudia sú v Trenčíne z toho trochu vystrašení, že čo to vlastne bude znamenať pre to mesto. Pri tej každodennosti je tej operatíve, ktorú riešime my, tak veľakrát sme, poviem otvorene, takí hrozne skeptickí pri tom, čo s tým môže byť do budúcnosti. A mňa študenti presvedčili o tom, že vždy je nejaká nádej a nápady, ktoré podľa môjho názoru dokážu prekonať všetky problémy, ktoré možno v tejto chvíli vyzerajú ako neprekonateľné. Pre mňa to bolo neuveriteľne inšpirujúce. Bolo tam obrovské množstvo nápadov, ktoré si myslím, že sa v budúcnosti budú dať uplatniť a budú dať možno prekonať tie bariéry, ktoré v meste vzniknú. A ja považujem dnešný večer za vynikajúci aj v tom, že som presvedčený o tom, že sme na správnej ceste a že Trenčín City a mesto na rieke je niečo, čo celú situáciu do budúcnosti urobí takou, že mesto Trenčín nebude len mestom historickým a zaujímavým, ale neuveriteľne atraktívnym pre všetkých, ktorí sa budú chodiť a porovnateľným nie len s mestami na Slovensku, ale v celej Európe, pretože pri globalizácii dnes sme v situácii, kedy naše mesto musíme porovnávať s mestami podobného typu v Európe a nielen na Slovensku. A ja by som bol hrozne rád, aby mesto Trenčín do budúcnosti bolo atraktívne mesto, kde budú ľudia chodiť aj preto, že tu budú použité také architektonické a urbanistické nápady, ktoré budú výnimočné a inšpiratívne aj pre ľudí z celej Európy alebo z celého sveta. Takže, milí študenti, veľmi pekne vám ďakujem za to, čo ste predviedli a je to vynikajúce. Držím vám palce ďalej a dúfam, že sa stretneme a vytvoríme niečo, na čo budeme všetci spomínať, nielen my, ale aj ďalšie generácie. Ďakujem za všetko a ďakujeme vám, že ste sem prišli a prejavujete záujem o tento projekt. Pekný večer. Ďakujem. Takže tam, kde končia prezentácie študentských prác, tak tam začína verejný diskurs. V rámci tohoto diskurzu by som vás rád pozval do vedľajšej miestnosti, kde sú pripravené a vystavené práce študentov. A keď sa vám to bude páčiť, pošlite ďalších, nech si pozrú túto výstavku, ktorá bude potom od pondelka 21. Vo vestibule Centra rozvoja bývania na Farskej ulici. Takže ešte raz ďakujeme našim zahraničným hosťom, našim zásným hosťom z Bratislavskej fakulty architektúry, organizátorom projektu Trenčín City a samozrejme vám všetkým za účasť.